Mystické miesta majú často bohatú históriu a sú spojené s mnohými legendami a tajomstvami. Tu je viac informácií o niektorých z nich. Stonehenge, Anglicko. Tento kamenný kruh je jedným z najznámejších a najtajomnejších miest na svete. Stavba sa datuje do obdobia pred viac ako 4000 rokmi, ale jej presný účel zostáva záhadou. Spájajú sa s ním mýty o astrálnej sile či slnečných a mesačných obradoch. Machu Picchu, Peru. Toto opustené mesto Inkov je obklopené horskými štítmi a je považované za jedno z najmystickejších miest na svete. Jeho presný účel a dôvod jeho opustenia zostávajú predmetom mnohých teórií. Easter Island, ostrov Veľkonočný. Sídlisko obrovských kameňových sôch, známych ako Moai, ktoré majú tajomný pôvod a vytvárajú zaujímavé otázky o tom, ako a prečo boli vytvorené a umiestnené na ostrove. Santorini, Grécko. Ostrov spojený s legendou o zmiznutej civilizácii. Špecifický tvar a histórie vyhasnutej sopky, ktorá formovala ostrov, sú základom mnohých príbehov a teórií.